Pri rozmýšľaní nad tým, či vyhľadať psychoterapeuta, je časté sa zamýšľať nad tým, aké to bude, ako to bude prebiehať, to prvé sedenie, ako si to mám predstaviť, čo to očakávať, ako to teda bude vyzerať. Zvyčajne to býva tak, že po prvom kontakte, či už telefonicky alebo e-mailom, si dohodnete úvodné sedenie. Toto úvodné sedenie býva hlavne o predstavení sa, o predstavení toho, s čím prichádzate, čo vás trápi, aké máte v živote problémy a komplikácie, čo by ste si želali na terapii riešiť. Terapeut sa vás dopýta na históriu vašich problémov, doplní si nejaké základné informácie k tomu, čo ste mu už povedali. Zvyčajne na začiatku alebo konci úvodného sedenia si preberajú aj nejaké formality, čo sa týka organizácie sedení, ako to vlastne celé u daného psychologa prebieha. Netreba sa báť, že prídete a hneď vás tam budú testovať alebo analyzovať vaše detstvo, spomienky či pohnutky. Práve naopak, býva to úplne v pohode. Hoci môže byť náročné sa odhodlať vyhľadať psychoterapeuta, prísť tam, ale čo si pod tým môžete predstaviť, že prídete do útulnej miestnosti, sadnete si do komfortnej stoličky a rozpoviete časť ze svojho životného príbehu alebo teda to, čo chcete na terapii riešiť. A psychoterapeut sa vás prípadne dopýta nejaké základné otázky, aby si vytvoril nejaký úvodný obraz. Ak sa vám video páčilo, klikajte like a subscribe. Ďakujem za pozornosť.